Ahoj a vítaj v ďalšej epizóde mojich zamyslení s Janou. Volám sa Jana Chinoracká a dnes sa spolu zamyslíme nad tým, ako sa môžeš cítiť lepšie a uvoľnenejšie, keď rozprávaš po anglicky. Pozrieme sa na to cez jednu kompetenciu, ktorú prináša prístup Learn and Lead a je ňou sebauvedomenie. Sebauvedomenie znamená, že vieš rozpoznať a pochopiť svoje emócie, silné stránky a oblasti na zlepšenie. Pokiaľ ide o rozprávanie v angličtine, môže ti pomôcť uvoľniť sa hneď niekoľkými spôsobmi. Ja ti ich ponúkam 9. Poprvé, uznaj svoje pocity. Pochop, že je normálne cítiť sa nervózne. Ak si uvedomíš svoj strach, môžeš ho lepšie zvládnuť. Po druhé, všimni si, čo ťa znervózňuje. Zamysli sa nad konkrétnymi situáciami alebo momentami, keď pociťuješ najväčšiu úzkosť, keď hovoríš po anglicky. Keď si ich pomenuješ, máš možnosť lepšie sa pripraviť a dostať ich pod svoju kontrolu. Po tretie, príjmi svoje silné stránky. Zameraj sa na to, čo robíš dobre. Možno máš dobrú slovnú zásobu alebo jasnú výslovnosť. Oslava tvojich silných stránok môže zvýšiť tvoje sebavedomie. Po štvrté, stanov si realistické ciele. Zameriavaj sa na pokrok, nie na dokonalosť. Malé, dosiahnuteľné ciele môžu časom viesť k výraznému zlepšeniu. Po piate, uč sa mať súcit so sebou samým alebo so sebou samou. Buď k sebe láskavý a buď k sebe láskavá. Každý robí chyby a každá z nich je krokom k zlepšeniu. Po šieste, relaxuj a uvedomuj si seba viac. Čím viac si budeš uvedomovať seba samého alebo seba samú, zistíš, že relaxácia prichádza prirodzenejšie. Umožní ti to vychutnať si rozprávanie po anglicky bez bremena úzkosti. Zapíš si svoje myšlienky. Nájdi si chvíľu a zapíš si všetky myšlienky alebo uvedomenia, ktoré si mal alebo mala počas tohto sedenia. Môžeš napríklad začať vetou: Dnes som si uvedomila, že... Po 8. Rob postupné kroky vpred. Pokračuj ďalej v tomto návyku a postupne sa ti podarí dopracovať sa do štádia, kedy si vďaka sebauvedomeniu dokážeš privolať do svojho života v angličtine väčší pokoj a sebadôveru. A čo je 9? Dovoľ svetu objaviť ťa. Prajem ti veľa trpezlivosti, šťastia a radosti na ceste postupného, ale trvalého posilňovania tvojho sebavedomia a sebadôvery, keď rozprávaš po anglicky. Dovoľ svetu objaviť tvoje čaro a jedinečnosť. Prajem ti veľa šťastia a radosti na ceste. A keď budeš potrebovať, som tu pre teba. Jana Chinoracká.